Dámy a páni, na 6. mieste, lebo teda niekto 6. byt musí, štartovka číslo 3, Lucia Koniariková, Mozolany Training, Žilina. Samozrejme, tiež odovzdávame cenu. Na 5. mieste, štartové číslo 6, Mariana Holbová, Fitness Gabriel. Vidíte, že nie je protekcia, že? No. Na 4. mieste, štartové číslo 2, Vanessa Ryšiová, Jirko Klub Nitra. 4. miesto, áno. Sme na stupňoch výkazov, takých tých pomyselných. Je všetko moje vysoké topánky, tak sme ich sem neniesli tie stupne výkazov, príklad, pokud by si to mohli dovoliť jednoduchšie. Tak a teraz, ako to tam vyzerá? Na 3. mieste je z Fresh Zvolen číslo 1, Tatiana Kožuchová. Pre 3. miesto cenu, Tatiana Kožuchová, štartovka 1. Štartové číslo 1, teraz na 3. mieste. Ako to dopadlo na tých dvoch zostávajúcich najvyšších priečkách? Otázka zámerne nezodpovedaná, preto lebo stále prebieha ten gratulačný proces, tie máme viac ako dosť, takže to trvá chvíľočku, ale to je v poriadku. Gratulujeme, ďakujeme a hlavne ďakujeme partnerom a sponzorom, ktorí sa postarali o to množstvo, prezentom pre teraz víťazky. Na 2. mieste, na striebornej priečke, v tejto kategórii fitness ženy, skončila so štartovým číslom 4 Dominika Mutáňová. VTŠ-ka Litovský Mikuláš. No a teraz poďme povedať to posledné zostávajúce meno, teda meno víťazky. Barbara Sečkára, mám uzvolený tréning, žiť na víťazke kategórii Žiť na ženy! Na víťazka 2013 v Prešmine zvíťazila Barbara Sečkárová so štartovým číslom 5. Gratulácie pre víťazku od našich partnerov. Ešte budeme robiť spoločný Thank you.